tom prvom momente, keď sme sa dozvedeli o tom, čo sa stalo, tedy by som bol schopný asi všetkého, tedy by som ten hnev neudržal. Ale teraz postupom času ja ten hnev nejaký v sebe nemám, ja skôr potrebujem tie odpovede. Nemôžem povedať, že by som sa tak strašne na niekoho hneval. Hnevám sa hlavne na tých, čo to dovolili, aby sa vôbec také niečo stalo. No kto sú to tí, no tak to je podľa mňa celá naša vláda. A není to len táto, čo je teraz koalícia, ale je to tá vláda, čo bola doteraz, ktorá má také styky, aké má, že sa tu dokázala vytvoriť nejaká tá kasta ľudí, ktorí si myslia, že sú nedotknutelní a že si môžu dovoliť všetko, že si dovolí aj niekoho nechať zabiť. My sme hlavne tie prvé mesiace, no hlavne tie 2-3 mesiace, to som bol úplne mimo, skoro povedať. To sme nevnímali dobre. To prežíval všetko, ale potom sa to časom aspoň u mňa trochu otriasol, začal som sa vyššie zaujímať, ale ozaj zaujímať. Ten rok je ako prebehol, no. Viac menej strašne rýchlo. Dostalo sa moc veci, ktoré sme v živote ani nemysleli, že by sa nám mohli stať. No. A hlavne to, že ľudia sa stále zaujímajú. Ja mám jednu výhodu oproti synovi, že nechodím na ten internet ani na Facebook, takže nevidím tie vyjadrenia, ktoré vidí on. A radšej ma toho ušetrí. No, tak preto môžem sa vyjadrovať voľnejšie aj. Keď sa rozbehne ten súdny proces, plánujete chodiť na tie pojednávania? No jak ja môžem za seba, ja tam nechcem chodiť. Ja jak by som na ten záverečný možno išiel, ale už skôr s tým, kto to objednal, len preto, aby vysvetlil, prečo to spravil. To by som chcel zvláštne počuť, ale na tie, to necháme na právneho zástupcu, ja osobne tam nechcem ísť. Nevidím ani dôvod, na čo by som tam išiel. Myslíte, že by ste sa dokázali postaviť za Čivočovi a tomu objednávateľovi vraždy? No myslím, že by som sa dokázal. Čo by ste? Bo ja potrebujem vysvetlenie, potrebujem vedieť, prečo, či to ozaj je len kvôli tomu mamonu, tomu bohatstvu, alebo čo v takom človeku vlastne je. To by som strašne rád chcel vedieť. Prečo to spravil, prečo práve Jankovi.